Takže čaute ľudia a ja vás vítam u prvého videa na tomto kanáli. Možno ma už niekto z vás pozná z nejakej dávnejšej doby, keď som robil grafiku pre rôznych youtuberov ako bol Gogo a podobne. A potom som sa odmlčal. Poznáte to, prišla práca, povinnosti a veľa iných vecí a tým pádom nebol čas na YouTube. A keďže ani vtedy som nevydával nejak extra často, tak som si povedal, že sa na chvíľku odmlčím a ak mi bude mať nejaký lepší setup, pretože som natáčal na telefón a podobne, tak sa vrátim. Ako isto niektorí viete, venoval som sa kreslenej grafike a s tým prichádza aj toto video. Od spoločnosti XPPen som si kúpil, nedostal som nič, pretože nemám žiadnu viditeľnosť ani nič, takže som si to musel poctivo kúpiť. A kúpil som si grafický tablet Artist 13.3 Pro. 13.3 znamená to, že to je veľkosť toho displeja, na ktorý kreslíte. A grafický tablet asi nemusím nejak opisovať, ale v skratke je to len grafický monitor dotykový, ktorý funguje na princípe stylusu a to, čo vlastne kreslíte tu, sa vám zobrazuje aj na hlavnom monitore, ale nemusíte, pretože toto už monitor má v sebe. Počas tohto videa budem pridávať nejaké špecifikácie tu okolo mňa a poďme sa vrhnúť do unboxingu. Nemám vrchnú kameru, lebo nemám momentálne žiadnu kameru a telefón som nijak nevedel upevniť nad seba. Snáď sa to poriešiť do budúcna. Budem to musieť robiť takouto formou len. OK, to bolo ťažšie. Priznám sa, že som ho ešte neotváral, lebo som sa chcel aj sám prekvapiť, lebo som strašne natešený na ňo. Takže hneď tu na vrchu máme ten daný tablet. Ten si za chvíľku rozbalíme. Máme tu stojan, ktorý patrí k tomu tabletu, aby som mohol kresliť nie vodorovne, ale aby som mohol kresliť proste aj v nejakom uhle. Predpokladám, že toto je návod. Tak nie, je to síce aj návod, ale mám tu rukavicu, ktorú som v živote nikdy nepoužil. Mám tu mikrovláknovú utierku, to si dáme takto bokom, samozrejme ten manuál, predpokladám, že toto bude asi tiež manuál ešte, nie, tak tu sú káble, tu máme káble, klasický kábel na grafický tablet, to si potom keď tak ukážeme, ale nie je to nič podstatné. Tu máme samotné to pero, ktoré je v takomto veľmi peknom obale, no a teraz prísť na to, ako sa to otvára, OK, takže takto, pardon. Z tejto strany máme hroty náhradné, lebo tie hroty sa, mám tu psa, sú tu náhradné hroty, ktoré sa vlastne menia, lebo toto sa opotrebuje a ty ideš ako vonku. Aha, OK, stačí to povytiahnuť silnejšie. Je to klasické grafické pero, nič extravagantný, klasický stylus. Nejaké adaptéry rôzne. Objednával som si to originál z originálnej stránky, žiaden slovenský český e-shop, lebo mi to prišlo najlacnejšie a nemusel som platiť ani clo, takže super. Takže odpratal som si nepotrebné veci, nechal som si tu len tie veci, ktoré tu vlastne momentálne chcem mať a môžeme si ten tablet odbaliť takto. Budem asi zahúvať, ale otvorím to úplne hnusne. Tak, to dám zatiaľ na zem, nepotrebujem to. Jasne, tu máme ešte fóliu. Takže ešte tu dáme krásne. Nice. Super. Takže takto vyzerá ten tablet a má to 8 nastaviteľných tlačítok, jedno koliečko. Aj to predpokladám, že je treba na nejaké zoomovanie a podobne. Ešte neviem, ešte som sa s ním nestretol s týmto tabletom. Máme tu teda to pero, ktoré vlastne funguje na princípe, že proste kreslíte na tom. To je asi pochopiteľné. Táto kejsa. Tu dáme zatiaľ takto. No a tu máme ešte stojan k tomu. A ten stojan je úplne klasický. Nič špeciálne, nič také. Takto, OK. Takže takýto stojan. Takto si to položím. Môžem kresliť. Jediné, čo vám tak nejak poviem, sú aj 4K rozlíšenia monitory, ale tie sú cenovo dosť inde, toto je Full HD.
No a ja si myslím, že pre toto video to bude asi všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, zanechajte mi like pre ďalšie videá. Ja sa s vami lúčim, momentálne robím ešte štúdio, takže aj k tomu sa niekedy dostaneme. Majte sa a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.